Vítejte u Aby bylo jasno. Jak vnímají na Slovensku nepříliš srdečné přijetí Roberta Fica v Praze? Nakolik plní Ficova vláda předvolební očekávání a sliby? Jaké jsou vztahy vlády s prezidentskou Čaputovou? A proč Ficova vláda odmítá komunikovat s některými médii? I o tom bude řeč. Dnes je naším hostem slovenský moderátor, novinář, zkušený ekonomický redaktor, dříve moderátor Slovenského rozhlasu, zvláštní zpravodaj Československé televize v Polsku a České televize na Slovensku. Jako redaktor Československé televize byl také hlavním moderátorem vysílání prvních svobodných a demokratických voleb v Československu v roce 1990. Dnes působí jako moderátor TV Bratislava. Pan Josef Hýbl, dobrý den. Dobrý den. Pane Hýble, slovenský premiér Robert Fico navštívil tento týden Českou republiku. Česká média komentují jeho návštěvu tak, že nebyl přijat příliš srdečně. A dokonce se spekulovalo o tom, že se český prezident Petr Pavel původně odmítal s Robertem Ficem sejít. Premiér Fico řekl, že československé vztahy poznamenal zub času. Jak podle vás vnímají návštěvu premiéra Fica v Praze slovenská veřejnost a jak ji komentovala slovenská média? Myslím si, že tam to treba trochu oddeliť, ako to vnímala verejnosť a ako to komentovali médiá. Aj tam, aj medzi tými médiami musíme samozrejme rozdeľovať, ktoré ako. Ja som tú návštevu Roberta Fica sledoval veľmi podrobne a musím povedať, že nevymykala sa nejakým spôsobom zo štandardnej oficiálnej návštevy premiéra Slovenskej republiky v Českej republike. Inými slovami, všetky stretnutia, ktoré mal, ja sa k ním postupne dostanem, boli vecné, pragmatické a veľmi, povedal by som, priateľské. Čiže oceňujem najmä to, že českí predstavitelia dokázali zosúladiť ten svoj program tak, aby to vyhovovalo a aby sa mohol stretnúť so všetkými najdôležitejšími osobnostiami českej politickej scény, pretože vieme, že Markéta Pekarová Adamová a Miloš Vystrčil mali v ten deň naplánovanú návštevu Ukrajiny v Kieve. Napriek tomu sa obidvaja s Robertom Ficom stretli. Bol som prekvapený tým, že si celkom rozumeli a najviac ma prekvapilo, ako si rozumeli s Petrom Fialom, s ktorým sa Robert Fico vlastne stretol už týždeň predtým na samite Európskej únie, lídrov Európskej únie v Bruseli a tam už vlastne predpripravili túto návštevu a až na jednu tému sa prakticky zhodli vo všetkom. Trochu iný charakter možno malo stretnutie s prezidentom Petrom Pavlom, kde písali slovenské médiá, teda väčšina z nich, že tam sa napätie dalo krájať. Ja som nemal ten dojem, hoci médiá neboli pripustené, boli iba nejaké fotografie z tohto stretnutia, prípadne nejaké veľmi malé, krátke zábery, ale napriek tomu Petr Pavel povedal, že dobré vzťahy medzi našimi krajinami sú absolútna priorita a predvolebná retorika už nemôže vstupovať do súčasnej spolupráce. Čiže tým si myslím, že povedal prakticky všetko. Slovensko má už měsíc novou vládu, před kterou ovšem mainstreamová média varovala. Já nyní budu citovat deník SME. Robert Fico porazil Slovensko, tu podobu země, jakou si po sametové revoluci představovala většina národa. Dnes mu dostatek lidí uvěřilo, že liberalismus a lidská práva mohou být pro občana větší hrozbou než rozvětvená korupce a sympatie k Putinovu režimu. Opravdu podle vás uvěřili voliči Roberta Fica tomu, že bude sympatizovat s Putinovým režimem? Vôbec si to nemyslím, pretože jedna vec je predvolebná retorika a druhá vec sú konkrétne kroky, ktoré robí táto vláda a konkrétne aj Robert Fico potom, ako sa ujal svojho úradu. Myslím si, že nič nenasvedčuje tomu, že by mal nejak sa viacej prikláňať smerom na východ, teda k Rusku, a naopak on hovorí, že tá politika zahraničná má byť proporčná. To znamená, nepoprel naše
ambície byť plnohodnotným členom Európskej únie naďalej, nepoprel naše členstvo v NATO ani naše úlohy, ktoré nám z toho vyplývajú. Naopak, myslím si, že aj to prijatie, ktoré bolo v Bruseli, bolo veľmi štandardné a málo sa hovorilo napríklad v médiách o jeho stretnutí s Jensom Stoltenbergom, s najvyšším šéfom NATO v Bruseli, kde veľmi jasne sa Robert Fico vyhranil smerom k Ukrajine k tomu, že Slovensko nebude dodávať zbrane na Ukrajinu, ale bude poskytovať tak ako doteraz všestrannú pomoc materiálneho a iného charakteru. Nakoniec tie odmiňovacie zariadenia, ktoré Slovensko poskytuje Ukrajine, to je tiež istým spôsobom vojenský materiál a samozrejme existujú tu aj súkromné zbrojárske firmy, ktoré nezávisle na štáte dodávajú na Ukrajinu zbraňové systémy. Čiže to nejakým spôsobom vlastne neguje to, čo sa snažia niektoré médiá, vrátane denníka SME alebo denníka N alebo Aktualit nejakým spôsobom spochybňovať. A naša orientácia je na všetky svetové strany. To znamená, tým najlepším dôkazom toho je veľmi čerstvá, avizovaná veľká investícia čínskej spoločnosti na výrobu batérií, ktorá by mala byť v Šuranoch. A to bude nielen investícia významná pre Slovensko, ale vlastne pre celú Európu, lebo Číňania si vybrali Slovensko ako na fabriku, ktorá v tom prvopočiatku zamestná najmenej 1500 ľudí a vytvorí ďalšie pracovné príležitosti. Čiže hovoriť o tom, že by sa Slovensko prikláňalo k politike, ktorá by mala byť blízka Putinovi, je nezmysel. My jsme nahlédli do schváleného vládního prohlášení slovenské vlády a v něm se píše, že vláda nemůže akceptovat, aby politicky zaměřené neziskové organizace, často financované ze zahraničí, netransparentně ovlivňovaly demokratickou politickou soutěž. To jsou slova z vládního prohlášení. Mě by zajímalo, jestli na slovenské politické scéně už byla tato slova nějak rozvedena, jestli bylo řečeno, o jaké neziskovky jde a jaké kroky směrem k ním vláda podnikne. Tam sa hovorí predovšetkým o tom, aj keď sa to nehovorí nahlas, ale pred voľbami to veľmi jasne deklarovali víťazi volieb, to znamená predstavitelia strán Smer, Hlas aj Slovenskej národnej strany, že predovšetkým neziskové organizácie, mimovládne organizácie, ktoré spadajú do skupiny miliardára Georgea Sorosa, nejakým spôsobom vstupovali aj do politického diania na Slovensku, ovplyvňovali ho, snažili sa ho ovplyvňovať, či už cez americkú ambasádu, alebo cez už spomínané denníky, predovšetkým denník N, ktorý vlastní skupina oligarchov zo skupiny ESET, a tá je veľmi blízka Spojeným štátom americkým. Vieme, že veľkú pobočku majú napríklad v San Diegu a oni sa snažili nejakým spôsobom prostredníctvom denníka N ovplyvňovať túto verejnú mienku a práve preto vláda a Robert Fico nejakým spôsobom nespochybnili ani vo vládnom vyhlásení mimovládne organizácie, ktoré pomáhajú ľuďom. To znamená, ktoré majú charitatívny charakter. Či už sú to, dobrovoľní hasiči alebo pomoc telesne postihnutým, ale v tom vládnom vyhlásení sa malo na mysli predovšetkým to, aby tieto mimovládne organizácie nevstupovali do politiky a neovplyvňovali politický vývoj na Slovensku. Vy už jste zmínil vztah Slovenska k NATO a k Evropské unii. V tom vládním prohlášení je to také napsáno, že slovenská vláda se hlásí ke členství v Evropské unii, byť si vyhrazuje určité právo kritiky, a také ke členství a k závazkům v Severoatlantické alianci. Mě by zajímalo, protože to se někomu může zdát, že je to trochu v rozporu s předvolební rétorikou Roberta Fica, jestli tím nejsou někteří jeho voliči zklamáni.
Myslím si, že nie, pretože Robert Fico jedným dýchom hovorí, že Slovensko musí presadzovať suverénnu politiku zahraničnú aj smerom k Európskej únii, aj k smerom k NATO. To znamená, z toho členstva nám vyplývajú samozrejme nejaké záväzky. Európska únia významným spôsobom pomáha aj slovenskej ekonomike a slovenskej spoločnosti napríklad tým, že z plánu obnovy tu dostávame nie malé čiastky na rôzne projekty, ktoré sú významné pre ekonomiku a pre budovanie napríklad infraštruktúry alebo na vzdelávanie alebo aj na zdravotníctvo. Čiže to sa nejakým spôsobom nevylučuje a nie je to v rozpore s tým, čo je napísané aj v tom vyhlásení, pretože naše členstvo v Európskej únii je založené na tom, že každá krajina, ktorá je členským štátom Európskej únie, má mať svoj suverénny hlas. Čiže my sme jednoznačne aj za to, aby sa zachovalo právo veta. To znamená, ak jedna z krajín s niečím nesúhlasí, tak Európska únia nemôže prijať nejaké kolektívne vyhlásenie alebo rozhodnutie bez toho, aby to nepodpísali všetky členské krajiny. A tá suverenita, o ktorej hovorí Robert Fico, je založená aj na tom práve veta. A toto isté právo veta by malo platiť nielen v rámci Európskej únie, ale samozrejme aj v rámci Severoatlantickej aliancie. Někteří komentátoři píší o tom, že Robert Fico je člověk dvou tváří. Jedna z nich je podle nich národovecko-populistická a druhá evropsko-konstruktivní. O čem toto hodnocení vypovídá? Vypovídá to o tom, že novináři nechápou roli premiéra, anebo je to hodnocení pravdivé, že Robert Fico skutečně takový je? Nemyslím si. Ja si myslím, že v ktorejkoľvek krajine sa pred voľbami hovorí niečo iné a potom, keď už máme známy výsledok volieb, tak tá realita býva iná. Ja si naopak myslím, že Robert Fico nie je človekom dvoch tvári, pretože on aj v tom Bruseli, už aj na tom stretnutí spomínanom, ktoré som spomenul s Jensom Stoltenbergom, jasne povedal, že my jednoducho tie zbranie na Ukrajinu dodávať nebudeme. A to hovoril aj v predvolebnej kampani. Čiže to, keď tam zahlasuje tak ako ostatní pri dôležitých veciach, aby naozaj sa neblokovali kľúčové a dôležité rozhodnutia v rámci Európskej únie, to je druhá vec. Samozrejme, pokiaľ to nebude nejakým spôsobom v rozpore s našimi štátno-národnými záujmami a myslím si, že zatiaľ je ešte veľmi krátky čas na to, aby sme to mohli hodnotiť, ale v minulosti, keď bol trikrát premiérom slovenskej vlády, tak si myslím, že nič také sa nedialo a nič také nenastalo. A takisto aj to rozhodnutie európskych socialistov, ktoré sa rozhodli pozastaviť členstvo Smeru a Hlasu v tej rodine európskych socialistov, si myslím, že sa časom prehodnotí, keď budú vidieť, ako sa Robert Fico reálne správa, pretože neexistuje jediný dôvod na to, aby sa toto členstvo nejakým spôsobom pozastavilo. My už jsme hovořili o dodávkách zbraní, chvilku ještě u toho zůstaneme. Slovensko, stejně jako Česká republika, podporuje Ukrajinu, ovšem právě s tím rozdílem, že současná vláda odmítá na Ukrajinu zbraně dodávat. Robert Fico tento postoj vysvětloval v Praze, tento postoj respektuje podle svých výroků i prezidentka Slovenska paní Čaputová. Řekněte, jaké jsou v současné době vztahy mezi Ficovou vládou a prezidentkou republiky? Myslím si, že sú pragmatické, pretože bolo známe, že Robert Fico sa niekoľkokrát v predvolebnej kampani aj predtým dosť nelichotivo vyjadroval na adresu prezidentky Zuzany Čaputovej. No napríklad nie tak dávno bola klásť vence Zuzana Čaputová a spoločnosť jej robil napríklad Robert Kaliňák, ktorý je ministrom obrany a voči ktorému najmä opozícia, ale aj tie médiá, ktoré som tu spomínal, dosť hlasno bojovali a nemala problém ísť položiť vence s Robertom Kaliňákom a myslím si, že aj s Robertom Ficom
bude komunikovať pragmaticky. Nakoniec Zuzana Čaputová už nemá veľa času do konca svojho funkčného obdobia, 5-ročného vo funkcii prezidentky. Ako je známe, ohlásila, že už nebude ďalej kandidovať v ďalších prezidentských voľbách. A do tej polovice júna si myslím, že v záujme Slovenska budú musieť títo dvaja vysokí štátni predstavitelia normálne komunikovať a fungovať a nerobiť si nejaké naschvály. Pojďme nyní k médiím. Když jsme spolu hovořili naposled, tak jste velmi kritizoval slova moderátora České televize Václava Moravce ve slovenském tisku v souvislosti s volební kampaní na Slovensku. Moravec například varoval před tím, že Fico může být ruským gubernátorem a také prohlásil, že Václav Klaus byl gubernátorem Putina v České republice. Novému řediteli České televize se tento výrok moderátora Moravce nelíbí, ovšem Moravec si za ním stojí a etický panel České televize v něm nespatřuje nic špatného. Co si o tom jako zkušený novinář myslíte? No, myslím si, že porušil všetky zásady verejnoprávnosti, pretože taký exponovaný moderátor, ktorý ovplyvňuje týždeň čo týždeň verejnú mienku cez obrazovku, by sa nemal znížiť k takýmto svojim osobným názorom. Môže ich pokojne vyrieknúť, keď už nebude moderátorom verejnoprávnej televízie, ale keď on hovoril v tom rozhovore pre denník N, že na Slovensku je horšia úroveň politickej diskusie, že my sme charakterizovaní krčmami, borovičkou a horúcimi hlavami, to je aj urážka národa, to je urážka Slovákov a nie všetci Slováci musia spadať do tej skupiny, ktorú on mal na mysli, teda tých politikov a konkrétne aj Roberta Fica. Myslím si, že toto by nemalo zostať len tak, bez, by som povedal, pozornosti aj vedenia, nového vedenia Českej televízie. Neviem si predstaviť, že ja keď som bol moderátorom či už v Československej televízii alebo v Slovenskej televízii, že by som komukoľvek dal čo len jeden rozhovor a boli také záujmy, ako aby chceli sa ma na to pýtať, ale ja som to jednoducho odmietal, aby som ja komentoval to, akým spôsobom sa správajú českí politici, vrcholní predstavitelia. Hoci som mal na to svoj názor, nie s každým som súhlasil, ale jednoducho to neprináleží pre takého mienkotvorného moderátora, za akého je Václav Moravec považovaný, alebo aspoň doteraz bol považovaný, aby sa takýmto spôsobom pre kohokoľvek vyjadroval, to božne pre súkromný denník N, ktorý vieme, že jeho zameranie ideologické je jasné. Premiér Robert Fico oznámil, že nebude komunikovat se 4 médii, konkrétně s televizí Markíza, deníkem N, SME a se serverem Aktuality.sk. Úřad vlády vydal prohlášení, ze kterého nyní cituji. TV Markíza, deník N, deník SME a webový portál Aktuality od prvních hodin vzniku vlády Slovenské republiky neplní povinnost pravdivě, všestranně a včas informovat veřejnost o činnosti orgánů veřejné moci, zvláště vlády a jejího předsedy. Dokud citovaná média nezačnou plnit zákonnou povinnost, předseda vlády s nimi přerušuje jakoukoliv komunikaci. Konec citátu. Mě by zajímalo, uvedl úřad vlády nějaké příklady chybné komunikace těchto médií? Tých príkladov je veľmi veľa, nestačil by nám na to čas, ale aby sme to konkretizovali. Samozrejme, že by som mohol nejaké príklady uviesť, ale nechcem. Jednoducho nebudem robiť reklamu týmto médiám, ale musím povedať jedno. Nie len po voľbách, keď už bolo jasné, že kto bude zostavovať vládu, sa tieto médiá snažili prakticky skoro stále nejakým spôsobom spochybňovať a škandalizovať či už Roberta Fica, alebo jednotlivých členov vlády, alebo vládnej koalície. A nehovorím o tom, že pred voľbami to bolo ešte oveľa horšie. A napriek tomu, že bol tento mediálny tlak nejakým spôsobom proti osobe Roberta Fica a jeho politickému zoskupeniu, tak tie voľby vyhral deklasujúcim spôsobom hlavne pre tých svojich odporcov
a povedal by som, že napriek tomu tie voľby vyhral, že mu neboli tieto médiá naklonené a vieme, že stále majú nejaký pomerne veľký vplyv na Slovensku, ale na druhej strane ja sa nečudujem tomuto rozhodnutiu a kým naozaj sa nebudú pýtať vecne, nie s úmyslom škandalizovať, ale informovať, čo je ich hlavná úloha. Samozrejme, môžu aj komentovať, ale nečudujem sa tomuto rozhodnutiu a nemyslím si, že je to až také úplne horúce, ako sa hovorí, pretože jednotliví členovia vlády dávajú týmto médiám aj vyjadrenia, aj rozhovory a dokonca mohol by som povedať, dvaja ministri, jeden minister a jedna ministerka boli teraz dokonca na portáli, na webovom portáli denníka SME na rozhovoroch, aj pre Aktuality dávali rozhovory, takže nie je to také horúce, ako sa to takto komentuje zvonka. No, já bych chtěla říci, že tímto krokem se zabývají i česká média. Někteří slovenští novináři jim poskytují v této souvislosti rozhovory. Například český deník N uveřejnil rozhovor s reportérkou slovenského deníku N Veronikou Folentovou a ta si stěžovala, že na vládě jsou nyní i lidé z konspiračních médií, tedy že i konspirační média mohou na vládu a informovat o její činnosti. Takže jedni novináři nálepkují druhé. Jak sa na to díváte? Ja by som najprv asi položil takú otázku, čo sú to konšpiračné médiá. Pretože z môjho pohľadu môžu byť konšpiračnými médiami práve aj denník SME, denník N a Aktuality, prípadne Markíza. A to, že sa tam dostávajú aj iné médiá, ktoré predtým dávali vtedy opozičným politikom priestor, je úplne v poriadku, pretože keď bol Robert Fico a iní členovia jeho súčasnej vládnej koalície v opozícii, tak jednoducho nedostávali priestor v týchto mainstreamových médiách. Takže keď im dali priestor iné médiá, ktoré niekto označuje za konšpiračné, ja si myslím, že je to úplne v poriadku, pretože máme slobodu slova, máme slobodu vyjadrovania a tie vyjadrenia niekde musia odznieť a to, že dnes chodia na vládu aj takéto médiá, napríklad, keď poviem taký e-report, ktorý vlastní Fedor Flašík, alebo iné ďalšie médiá, ktoré nebudem menovať, aby som im zase nerobil reklamu, ale ak už dajú tí ľudia, ktorí sú v tej skupine konšpirátori.sk, ktorí ako keby mali etalón určovať, kto je konšpirátor a kto nie, ak tam dajú denník Štandard, ktorého šéfredaktorom je pán Daniška, ktorý moderuje vo verejnoprávnej televízii RTVS mienkotvornú reláciu Do kríža, tak tu už mi zastáva zdravý rozum, pretože denník Štandard prináša informácie z jednej aj druhej strany politického spektra a vždy to tak robil a nemôže ho nikto nazvať, že sú to konšpirátori. Jednoducho je to štandardný denník a web internetový, taký, aký by mal normálne byť, že objektívne informuje a dáva slovo jednej aj druhej strane. Čiže ak sa niekto snaží tu deliť niekoho na konšpirátorov a nekonšpirátorov, tak je to chore. Predovšetkým by mala byť úloha novinárov pravdivo a objektívne informovať a nie škandalizovať. A ešte by som chcel povedať jednu vec, ktorá je veľmi vážna. Táto vláda dostala dôveru 21. novembra. Štandardne sa dáva vláde prvých 100 dní a potom sa začína spúšťať kritika. Lenže tu je kritika od prvého dňa, odkedy vyhrali voľby strany Smer, Hlas a Slovenská národná strana. A toto sa mi zdá byť úplne choré v tejto spoločnosti.
Pane Hýble, my když jsme připravovali rozhovor s vámi, tak jsme také oslovili diváky, aby bylo jasno, aby poslali své dotazy, postřehy, tak jednak vyřizuji mnoho pozdravů, protože lidé si vás oblíbili a my jsme samozřejmě rádi. Ale mám tady jeden divácký dotaz, jeden za všechny. Pan Zdeněk Horák se ptá, jaký je rozdíl mezi Robertem Ficem z roku 2020 a z roku 2023? Myslím si, že Robert Fico dozrel. Myslím si, že Robert Fico pochopil, že si nenechá skákať po hlave. Je to naozaj politik, ktorý jeden z najskúsenejších, ktorí možno dnes sú na európskej politickej scéne. A ten rozdiel je možno v tom, že do roku 2020 ho spájali s nejakými silnými oligarchami alebo oligarchickými skupinami a dnes si toto nikto nedovolí, pretože jednoducho aj on sám deklaroval, že za sebou nemá žiadnych oligarchov a ten spôsob, akým vyhral tieto voľby, svedčí o tom, že naozaj má medzi Slovákmi veľkú podporu, pretože taká antikampaň a taká proste averzia, ktorá sa vytvárala voči nemu, tu ešte nebola nikdy od novembra 89 voči žiadnemu politikovi a on napriek tomu tie voľby vyhral spôsobom, aký možno ani nemá obdobu, ako tuto v našom blízkom okolí. Možno len teraz, keby som spomenul susedné Poľsko, kde po 8 rokoch vlády práva a spravodlivosti sa črtá na to, že moc tam prevezme bývalý premiér Donald Tusk. Ja vám děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne a posielam veľa pozdravov divákom vašej relácie, ktorá sa stala veľmi obľúbenou a dovolím si povedať mienkotvornou. Majte sa dobre. Děkujeme, nashledanou.